to, čo sme zažívali od samotného zloženia sľubu súčasného predsedu až po dnešok, bola prezentácia arogancie moci. Bola to zároveň akési priznanie iluminatizmu a vôbec neschopnosti riadiť veci verejné, napriek tomu, že aj dnes sú výkony, štvoročné výkony v pozícii riadenia župy prezentované ako obrovský úspech. Až po to, ako to vyzeralo všeobecne s ekonomickým riadením samotného úradu, o čo všetko sme prišli hneď po pár mesiacoch od prevzatia riadenia kraja, či už to boli cesty Sucháň, Opava, Čebovce v Krtišskom okrese, kde sme prišli o viac ako 4 milióny spolu s cestami určenými na akú revitalizáciu, na protipovodňové opatrenia v okrese Revúca. A zároveň spomínané granty na deinstitucionalizáciu domov sociálnych služieb. Potom známa kauza nelegálneho zamestnávania mimochodom v súvislosti práve s akousi ochrankou a bezpečnostnou službou predsedu kraja. Až po diletantské ekonomické riadenie, zneužívanie dotácií, poslaneckých dotácií, ktoré sa pridelujú každoročne občianskym združeniam, rôznym komunitám, školám, verejným inštitúciám na to, aby dokázali skvalitňovať procesy, ktorým sa venujú. Prvá bola jedna veľká kauza, ktorá sa nám stala, ktorá je známa verejne a je to zamietnutie vlastne financií a podporu nášho grantu, ktorý sme získali z Ministerstva zahraničných vecí, ktorý sa nazýval Stop extrémizmu. V rámci tohto projektu Stop extrémizmus sme chceli hrávať predstavenie Ireny Brežnej, ktoré sa nazývali List čiernemu synemu po stredných školách a nasledovať mala debata ohľadom xenofóbie a rasizmu so stredoškolákmi. Tak tento projekt nám bol vlastne zamietnutý a nemohli sme na toto dostať dotácie. Skúsenosť, ktorú sme mali, keď sa v našom divadle konala diskusia za účasti Michala Havrana, bol to kabaret Havranov, tak sme dostali kontrolu z BBSK na to, či vôbec môžeme takéto niečo v rámci našich priestorov konať. Prišlo 8 pracovníkov, ktorí samozrejme neboli z útvaru kontroly a ktorí istým spôsobom zastrašovali pracovníkov. V zmysle toho je ako keby takým národným programom robiť všetko preto, aby ľudia so zdravotným postihnutím žili integrovane a aby neboli izolovaní v nejakých inštitúciách na konci miest, niekde mimo nejakých proste takých bežných sídel. Tak naše zariadenie vlastne také aktivity začalo robiť ešte v roku 2008, a ten projekt, ktorý nepodpísal nový župan, vlastne bol takým pokračovaním alebo mal byť takým ukončením takej dlhodobej práce. Čiže išlo naozaj len o to, že vytvoriť také lepšie nejaké bývania a lepšie podmienky na presťahovanie ľudí so zdravotným postihnutím, najmä mentálnym postihnutím z bývalého kaštieľa, čiže z veľkej inštitúcie do malých rodinných domčekov. A išlo vlastne o nepodpísanie projektu na štrukturálne fondy pre naše zariadenie sociálnych služieb. Projekt sa vlastne nezrealizoval a tie peniaze, ktoré boli viac menej schválené, sa vracali, lepšie povedané, ani sa neprevzali. Čiže zariadenie prišlo o 2 milióny 400 tisíc zhruba finančných prostriedkov.